Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, prajem vám príjemný zimný podvečer. Ďakujem doktorovi Dušanovi Blahutovi, riaditeľovi Trnavského svetového strediska za privítanie mene organizátorov. Dnes sa nám predstavia prostredníctvom svojej tvorby dvaja umelci. Tvorivá dáma a pán, ktorí sa svojej kreatívnej záľube venujú telom i dušou. Vítam medzi nami pani Marianu Bubánovú a pána Pavla Bohunického. Viete, že teraz bolo 70. výročie osvetových stredísk. No, včera som bol napríklad v Valente pozvaný na takéto verejné predstavenie súborov folklórnych a spevákov a muzikantov a výtvarníkov, kde sa odovzdávali takisto ocenenia. Predtým som bol v Trnave na takomto podujatí, kde zase Trnavčania dostali tieto ocenenia a musím povedať, že bez takýchto ľudí ako pani Kotlebová a ďalší kolektív, to by som musel tu všetkých menovať, ktorí tu pracujú v tomto zariadení, by takéto výstavy neexistovali a asi by sme boli veľmi nejak okradnutí o túto oblasť tvorivej činnosti. A osobne zase mám takú skúsenosť, že mnohorazí tieto práce sú kvalitnejšie ako práce profesionálnych výtvarníkov. A mám túto skúsenosť dlhoročnú, že keď idem do galérie, tak asi by som si ťažko nejakú prácu takúto kúpil, ale tuto hocikedy niekto od amatérov. Končím. No a pán Babka vlastne povedal o mne úplne všetko aj o tej technike, takže vyčerpávajúca prednáška bola. Takže ešte raz veľmi pekne všetkým ďakujem, že ste prišli na našu výstavu. By som chcela tiež veľmi pekne poďakovať osvetovému stredisku pracovníčkam, ktoré sú veľmi obetavé a s veľkým vkusom a eleganciou nainštalovali tieto naše diela. Myslím, že sme obaja veľmi spokojní. Ja som nadšená, že môžem vystavovať s pánom Bohunickým, lebo teda, tak ako Milatka povedala, je tam určitá taká prepojenosť. Nech vás naplní radosť z toho, že ste súčasťou našej kultúry a hrdosť na diela, ktoré ste vytvorili. Ďakujem. Traveling west on an eastern heartache, lost touch with the reason, found another trend that I could break to feel more like myself. Saw the water where they drown the sorrows, Pacific lovers in motion. They keep on talking about tomorrow, tomorrow never comes. California dreaming may just be a feeling when everything is out of reach. All the pretty people are looking pretty equal now. Stars burn bright outside the city limit, where the canyons are empty. Lonely nights lit by lonely companions, in a sweetness and release. Thought I saw you hiding in the shadows. You were holding the answer. Everybody's talking about